Telecare. Staráme sa o tvoje zdravie. Sme organizácia, ktorá využíva najmodernejšie technológie. Staráme sa o zdravotný stav našich klientov prostredníctvom inovatívneho systému zdravotného dohľadu s pomocou telekomunikačných technológií. Dohľad je určený pre osoby bez rozdielu veku. Obsluha technológie je veľmi intuitívna a jednoduchá. Dokonca jednoduchšia ako ovládanie televízneho príjimača alebo bankomatu. Inštaláciou pultu zdravotného teledohľadu doma, na pracovisku alebo v škole získate 24-hodinovú dostupnosť lekára, zdravotnej sestry, opatrovateľa, rehabilitanta, ale aj psychológa. Pult vám umožní informovať nás o zdravotných problémoch, mdlobách, náhlych príhodách a zmene zdravotného stavu. Systém vám a vašim blízkym garantuje pocit bezpečia a upokojenia. Telecare znižuje obavy chorých o svoje zdravie a realizuje prevenčné programy pre deti a mládež ohrozených obezitou. Zabezpečujeme starostlivosť o pacientov s kardiovaskulárnymi chorobami, cukrovkou, neurologickými problémami a taktiež trpiacimi depresiou alebo poruchami spánku. Ponúkame konzultácie v oblasti onkologických ochorení a paliatívnej medicíny. Naši klienti môžu využívať nepretržitú službu psychológa. Stanica dištančného dohľadu sa skladá z dotykového monitoru, ovládania a slúchadiel s mikrofónom. Je vybavená diagnostickými zariadeniami, ktoré umožňujú dištančne pod odborným dohľadom vykonať EKG, meranie hladiny cukru v krvi, meranie tlaku a pulzu. Namerané hodnoty lekárom ihneď analyzuje a tí môžu zdravotný stav rýchlo korigovať alebo rozhodnúť o prípadnej hospitalizácii. Technológia umožňuje aj predpísanie a donášku liekov, návštevu zdravotnej alebo rehabilitačnej sestry, donášku potravín alebo hotových jedál pre osoby odkázané na pomoc iných. Telecare. Dohliadame na vaše zdravie doma, na pracovisku a v škole. Stanica zdravotného teledohľadu nezaberá veľa miesta a zároveň ponúka veľa možností. Je jednoduchá pri obsluhe a umožňuje nepretržitý kontakt s odborníkmi. Prioritne je určená klientom v dôchodkovom veku, chronicky chorým pacientom, osobám vyžadujúcim rekonvalescenciu, doliečenie po hospitalizácii, ale umožňuje aj aplikáciu na pracovisku, v škole, v zariadeniach opatrovateľských služieb, zariadeniach pre seniorov alebo v obciach bez zdravotného strediska.